No môžem? Takto? Áno. A ešte raz? Budem vám sa Maťo Tomčík, som aj potom televízie Vojko. Nachádzame sa na SŽŠ Kapackej 1. Túto školu som našťoval spolu s kameramom Dušanom. Prišli sme tu, lebo nás pozvala pani riaditeľka na 90. výročie založenia základnej školy a Mišikovej. Prečo ste oslovovali spolu s Mišikovou? My sme oslovovali s Mišikovou preto, že od roku 2009 sme spolu pod jedným riaditeľstvom a teda mám tú česť riadiť nielen Karpatskú špeciálnu základnú školu, ale aj materskú školu Mišikova. Páči sa vám byť riaditeľkou na tejto škole? Mne sa páči práca riaditeľa a špeciálne na tejto škole sa mi to veľmi páči, lebo sú tu veľmi dobré pani učiteľky a veľmi dobré deti. Veľa som sa naučila od detí, veľa som sa naučila od mojich kolegyň, veľa som sa naučila od rodičov týchto detí. Na špeciálnej škole na Karpatskej ulici sa mi páči to, že som tu pracoval a mám dobrý vzťah s bývalými žiakmi a s bývalými učiteľmi. A osobitne s človekom, ktorý drží tento mikrofón. Boli sme spolu 2 alebo 3 krát v škole prírode a vtedy som si ani nemyslel, že za pár rokov budem môcť takýto rozhovor poskytnúť. Aké zážitky máte z Karpatskej? Ja veľmi dobre. Robilo sa mi tu dobre, lebo som bol sám chlap a všetko boli ostatné samé dámy, samé kolegynky. Čiže som bol vlastne trň medzi ružami. Ale som za to všetko im vďačný, že som sa pri nich veľmi veľa naučil a zároveň som si odniesol od nich veľmi dobré spomienky, na ktoré nikdy nezabudnem. Čo sa vám páči na tejto škole? Na tejto škole hlavne deti. Ja mám mimoriadne ľúbim tieto deti a celá atmosféra školy, proste som tu doma a rada som tu. Koľko rokov ste družina okolo? Maťulko, však ty si chodil ku mne ešte do družiny, ja si ti to už ani nepamätám koľko, možno 18 rokov, asi približne 18 rokov. Koľko žiakov sa vymenilo na Karpatskej? Veľmi veľa. Mám album, kde mám zapísaný každý školský rok a žiakov, koľko ich bolo v triede. Páči sa vám tu? No keby sa mi nepáčilo a keby som nemala rada deti, tak by som sem nechodila. Čo sa vám páči? Páči sa mi všetko. Škola je to úžasná, sú tu perfektní pedagógovia a teraz, ja som tu robila niekoľko rokov, ale teraz som sa utvrdila v tom, že fakt je to tu úžasné, bolo to a je to a myslím si, že dlho to bude.